Celé sa to už začalo pred 55 rokmi na vtedajšej SVŠke v Žarnovici, kedy partia študentov vyzvala po vyučovaní svojich profesorov na volejbalový zápas, z ktorého sa neskôr stalo pravidlo. Začalo to počas štúdia určitej skupiny študentov Krekor, Krebes, Murgaš, ja súčasne tej partii, ktorý sme ako otvárali krúžok volejbalu na bývalej SVŠke v Žarnovici. No, ako hráči v tom čase sme sa vypracovali, takže sme vyhrali súťaže, okresné súťaže, kraje a tak ďalej. To znamená, že ten volejbal nadobúdal takú, by som povedal, v začiatku takú tradíciu. Áno, potom pokračovali ďalšie a ďalšie ročníky. Schopní hráči sa rýchlo vyprofilovali a začali prinášať aj prvé úspechy. Pod svoje krídlo pribrali aj volejbalistov z Kľaku. Neskôr sme sa vypracovali a vybojovali sme pre Žarnovicu druhú ligu. To bola súťaž. V tejto súťaži po prvom ročníku sme skončili na treťom mieste. No a druhý ročník sme začali a po polovici tej súťaži došlo k úbytku hráčov, hráči boli zranení, hráči niektorí nám odchádzali na vojnu, študovali a tak ďalej, tak došlo tak ako k ukončeniu účinkovania v druhej lige. Na Veľkú noc v roku 1989 zišlo na úm bratom Gregorovým pri jednej rodinnej návšteve, že by mohli zorganizovať spomienkový turnaj ako za mladých čias. Tak sa aj stalo a okrem bývalých spolužiakov prišlo aj mnoho ich profesorov. A tento jednorázový uskutočnený nápad sa stal ale aj každoročnou tradíciou. Takto to pokračovali 3 roky, potom už učitelia, naši profesori prestali chodiť a po nás nasledovali vo volejbal v Žarnovici neustále, keď sme sa my rozišli po vysokých školách, tak nasledovali tréneri ďalší, volejbaloví, Joško Žigo, potom Stano Bielik, trošku Šaňopúpava začali trénovať mladých, z ktorých sa vyprofilovali potom riadni volejbalisti a tento turnaj, kvázi, ktorý sme ešte nečakali, že bude pokračovať toľko rokov, pokračoval ďalšími ročníkmi a do dnešného 30. ročníka s tým, že sme každá generácia alebo ročník, ktorí hrávali spolu volejbal, sme sa tu správy postavili, či už manšaft alebo fraučaft, alebo fraumanšaft. A sme sa stretávali potom v júni vždy každý rok, nepretržite, ako som už spomenal, do dnešného 30. ročníka. Aj tento víkend na jubilejnom 30. ročníku sa zišlo niekoľko desiatok volejbalových nadšencov, vlastne až 3 generácie. Po minulé roky sme stále mali turnaj organizovaný podľa vekových kategórií. Boli najmladší hráči, starší, až po tých našich seniorov. Tohto roku sme spravili výnimku. Určili sme z družstva najstarších, v podstate tých zakladateľov tohto turnaja, sme určili kapitánov družstiev a pred športovou časťou podujatia bolo losovanie, kde sme si vylosovali, alebo kapitáni družstiev si vylosovali jednotlivých hráčov do družstiev. Tým pádom vidíme, že v družstve napríklad pána Gregora hrá aj jeho vnučka, čiže aj 15-roční hráči sú tu, aj vyše 70-roční. 4 družstva hrali na 2 kurtoch systémom každý s každým na 2 víťazné sety. Bez prehry zvíťazilo družstvo Ondreja Karnasa. Druhé skončilo družstvo Gregorovci, keď pri zhodnom počte bodov s Adamovcami rozhodol vzájomný zápas. Zemiaková medaila sa ušla družstvu Milana Nikodéma. Okrem pohárov si pri tomto jubilejnom ročníku jednotlivci prevzali aj ocenenie za rozvoj volejbalu v meste, a to hlavne v minulosti. Dostal ho Ondrej Karnas, Jozef Adamov, Milan Nikodém, Michal Mališ a Jozef Šavolt. Rovnako bol ocenený aj Stanislav Beran, ktorý sa zo zdravotných dôvodov ale nezúčastnil. Vzhľadom na to, že to je jubilejný ročník, tak sú aj jubilejné ceny. Pre všetkých účastníkov je hlavná cena pozvanka na budúcoročný 31. ročník, ktorý sa uskutoční tiež v júni, v takomto čase o rok.